5. veľkonočná nedeľa, Skutky apoštolov, 6. kapitola, verše 1 až 7. Milí priatelia Kleopasa, budeme sa venovať tejto stati. Ak ste počuli v týchto dňoch o znepokojivom útoku istého muža na jednu sestru, kresťanskú sestričku pri večeradle, tak nám to určite len pripomína, že budú vždy, ako aj boli, sú rôzne konflikty aj medzi náboženskými skupinami. Avšak naše čítanie z tejto 5. veľkonočnej nedele nám ukazuje konflikt nie medzi náboženský, ale vnútronáboženský konflikt v samotnej skupine. Ale aj to je zaujímavé pozorovať, ako vlastne vznikol. Ide akúsi, mohli by sme povedať, nejakú existenčnú krízu komunity, rozpínajúcej sa komunity. Lebo jej problém, jej konflikt je v tom, že čelí vlastnému úspechu. Áno, lebo sa rozmnožujú. Počuli sme to minulú nedeľu, teda 6. kapitola, je akési intermedzo v tých skutkoch apoštolských. Ešte sme stále tu v tom Jeruzaleme, ako sa aj teraz pozeráme na rôzne tieto známe chrámy, najmä na túto kupulu bazilíky svätého hrobu, smrti a zmrtvých stane nášho Pána Ježiša Krista. Tak budeme svedkami toho, že učeníci, že skupina, že tá prvotná veľká skupina rastúca sa, rozpínajúca sa, začne mať problémy vnútri v sebe. Tu od tejto 6. kapitoly sa prvýkrát Lukáš začína používať slovíčko učeníci už nielen pre apoštolov, ale aj pre väčšiu skupinu ľudí. Budeme to vidieť na začiatku a na záver tejto state, tak ako ju budeme počuť. Tí matétes budú, už to sú všetko tí, ktorí sú si vedomí toho, tým sa končila 5. kapitola, že sú hrdí za to, že môžu trpieť kvôli Ježišovmu menu. Teda, že znášajú potupu, že znášajú ponižovanie kvôli Ježišovmu menu. Vtedy, podľa Lukáša, sú učeníci, môžu mať právom toto pomenovanie. Začne tá veta takto. V tých dňoch, keď počet učeníkov rástol, teraz tu hneď máte to učeníci, helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú dovy. Tak tu máme helenistov, to sú tí z učeníkov, ktorí rozprávali po grécky. Z gréckeho sveta. Už obrátivši. A druhí sú Hebreji, to znamená domáca cirkev. Tá, čo žije tu v Jeruzaleme, a tá rozpráva po aramejsky prirodzene. Takže medzi nimi nastal problém, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú vdovy. To viete, že vdovy, síroty a cudzinci bola triáda v starom zákone, ktorá mala špeciálnu ochranu. Neexistovali ochraniteľnejšie skupiny. Na ňu sa muselo dbať. Ak táto triáda bola zanedbávaná, tá komunita išla do fiasku. To znamená, že treba dbať o slabé ohnívko, lebo vtedy je reťaz natoľko silná, nakoľko je slabé ohnívko najsilnejšie. A oni obsluhovaní zanedbávali vdovy. To znamená, určitá skupina ľudí, ktorí obsluhovali, tak zanedbávali tie helenské. Tie, ktoré prišli, možno nerozprávali po hebrejsky, žili, usadili sa tu, lebo bolo to miesto, Jeruzalém, stávalo sa aj miesto, že na starobu chodili, píšu zdroje, prichádzali ľudia do Žice. A teraz sem prišli a keď sa nevedeli orientovať, tak ako doma je ale cudzinec, nerozumie dobre a keď je to v doma, tak je v slabej situácii. Takže nastal taký maličký problém, keď začneme nad tým uvažovať, kto urobil tento problém, kto zanedbával tie doby. A príde tam, že preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: nie je správne, aby sme zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Takže teraz viete, že to sú 12. To sú apoštoli. Problém nastal od apoštolov, od tejto skupiny, ktorá sa venovala dvom veciam. SS, slovu a stolom.
ešte to zopakujem, nie je správne, dokonca tam je slovíčko, ktoré Ježiš používa dvakrát, hovorí, že Bohu sa páčilo. Oni by mohli povedať, to nie je pekné v zmysle hlbokej krásy, nie je dobré, aby sme zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. To znamená, oni pred tým zhromaždením učeníkov, a medzi tými učeníkmi samozrejme, že museli byť práve tí grécky hovoriaci učeníci, tak hovoria, my tu máme problém. My sme robili jedno aj druhé. Aj sme pri stoloch slúžili, aj máme Božie slovo hlásať. Ale teraz to nejde, to nie sú pasívne rozprávanie príbehov. Božie slovo znamená starostlivosť o výklad slova, to hovorí Pavol na iných miestach, o upevňovanie komunity za pomoci posilňovanie viery. A viera sa posilňuje predovšetkým na základe Božieho slova. A nie na základe toho, či niekto si myslí Božie slovo. My veríme v takúto vieru, lebo to sme prijali však, samozrejme. Ako je v písmach o tom hovorím. Takže pre nich to bola veľmi dôležitá úloha, dokonca prvotná úloha. Ale oni tí 12 začali robiť aj tú druhú úlohu. Začali obsluhovať. No a to vlastne, keď si to zoberiete, že počuli sme o 300, o 3000 ľuďoch, že sa rozmnožovali, teraz sa to rozrastá. No samozrejme, že tí 12 nemôžu mať pod palcom aj manažment stravovania, jedálniček a celú kuchyňu a všetko stravovanie, zabezpečovanie, to by sme mohli povedať, to je finančná stránka, že to nemôžu mať oni pod rukou a súčasne sa venovať aj tomu ohlasovaniu Božieho slova. Takže táto stať, ktorá sa dosť často číta tak z toho pohľadu, že sa zdôrazňuje, že tam budú ustanovení tí diakoni, ja si myslím, že ju môžeme čítať aj s takým iným zorným uhlom pohľadu, práve pozrieť sa na túto vnútornú krízu a ešte fascinujúcejšie, ako títo 12 ju riešia. Oni povedia, pozrite sa, bratia, takto to vidíme, preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov plných ducha a múdrosti, na túto úlohu ustanovíme ich. Takže oni zavolali tých učeníkov. My sme síce počuli, že zhromaždenie učeníkov, ale v tej gréčine je napísané, že množstvo tých učeníkov. To znamená, že zavolali, koľko ich bolo možných, tých učeníkov, určite nezavolali všetkých. Tým sa nemyslí celú kresťanskú komunitu, ale nejakých schopnejších vodcov, alebo tí, ktorí teda možno už boli upevnení v tom. A oni povedia, a teraz si vyberte vy sami spomedzi nich. Vy sami si vyberte. Oni im dali, takže apoštoli tunajší jeruzalemskí zavolajú si grécku skupinu a povedia, vy si zo seba vyberte takýchto 7 osvedčených mužov. 7 je plnosť, ale 7 je aj v niektorých kontextoch, aj v staroveku, v rabískej tradícii sa píše o tom, že je to bežné číslo pre vedenie nejakej komunity. Takže 7 osvedčených mužov musia byť osvedčení. To znamená nie takých, ktorých nikto nepozná. A keď sú osvedčení, kedy sa osvedčíte? Osvedčíte sa nie po jednej akcii, nie po 2 akciách. Osvedčí sa človek dlhodobo, neskôršie spoznajú. Podľa vašich skutkov dlhodobo sa spozná, že aký je človek, nie? Tak takýchto si vyberte spomedzi seba a musia byť osvedčení. A ďalšiu charakteristiku majú mať. Mali plný ducha a múdrosti. A na túto úlohu ustanovíme ich. Takže keď pojete plných ducha, tak sa predpokladá, že ten Boží duch, to znamená ľudia, ktorí sú nielen osvedčení pred ľuďmi, že sú zbehlí, že sú marketingoví experti, alebo že nejakí extra manažéri, ale že musia mať aj náboženský profil. Navyše, keď sa povie, že sú, povedal by som proroci, podľa biblickej tradície prorok, ktorý pozná a vníma Božie slovo, lebo majú mať plný ducha a múdrosti. To znamená aj určitú schopnosť rozlišovania. Múdrosť, nemyslíme tú prefíkanosť, nemyslíme inteligenciu, ale múdrosť konať, vnímať aj konať podľa Božích ciest. Tak takýchto si vyberte. Vy by ste povedali, že ak potrebujeme pri obsluhovaní pri stoloch, tak si vyberieme dobrých čašníkov alebo expertov, ktorí robia dobre s distribúciou stravy, jedla. Tak my takýchto potrebujeme. A oni povedia niečo iné. Ak máte krízu v komunite, ak máte nejaký problém, nepotrebujete nevyhnutne len nejakého experta na jednu partikulárnu časť, ale potrebujete človeka, ktorý má osvedčený charakter, lebo ten dokáže lepšie utlmiť krízu. Prečo? No lebo má stabilitu väčšiu. To je úplne jednoduché. Nepustíte do problematickej situácii človeka, o ktorom nemá dobrý charakter, nemá, povedzme, takéto náboženské vnímanie v tomto kontexte komunity a že bude len expert na niečo, na jednu časť.
Tak to je obrovský ťah, ktorý urobili títo 12. Oni povedali, dobre, nech sa páči, urobte to vy, to je dobre, to je správne. Oni uznali to, že to nestíhajú, že to nemajú na to, ale uznali aj ďalšiu vec, uznali prioritu Božieho slova, čo je samozrejme, že dôležité, lebo zo slova začína skutok, však to nie z ideí začína skutok, z Božieho slova začína svedectvo skutkami a životným štýlom. My sa budeme venovať modlitbe a službe slovu. Tak sme teda počuli, že vlastne ten charakter, tá stabilita osoby bola dôležitejšia pre nich pri tej voľbe a povedali, my sa budeme venovať tejto našej činnosti, čo bola apoštolská činnosť, modlitba a služba slova. Táto lež sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si a máme mená 7 tých, ktorých my nazývame potom diakoni. A z nich prvý je veľký Štefan. Všetky mená sú grécke, to znamená jasne, že sú to Gréci. Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého. Tak vidíte, že povie sa o tomto a s veľkou pravdepodobnosťou ostatní boli tiež schopní, osvedčení muži. Ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timora, Parmenáša a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Tak to bol ten, ktorý bol ešte predtým aj bol neveriaci. A už keď bol neveriaci a zvolili si ho, tak ani musí byť osvedčený, takže už urobil si nejakú dlhšiu cestu. To nebol len jednoduchý začiatočník. Tak si predstavte tých 12 apoštolov z domáceho Jeruzalému, ktorí zažili všetko z Ježiša, zrazu zveria starostlivosť o veľmi citlivú záležitosť, o vedenie komunity po stránke finančnej. Tu nešlo len o to, že im dáte jesť na obed, ale že musíte to všetko vidieť trošku dopredu, do viacej, možno na mesiace, na roky dopredu, lebo spravovali tie peniaze, však vieme, že čo dokážu robiť peniaze s človekom, tak a oni to dali týmto, nech sa páči, vy to správne, vy to urobíte, lebo vy vidíte, kde je problém. Takže vlastne máme vyriešenú krízu, ktorá vznikla z vedenia, ktorá prenikla dovnútra do spoločenstva, mohla spôsobiť rozkol a vyriešila sa jednoducho. Manažerská ľud vyriešili, dáme to iným. Postavili pred apoštolov tých 7 a oni sa modlili a vkladali na nich ruky. Tak tu máme modlitbu a vkladaním rúk. To, ako sa svetia diakoni, viete, a presbyteri, kňazi, však to na záver každého tohto akademického roku, to veriaci sa modlia, za to poznáte, biskup modlitbou a vkladaním rúk ordinuje kňazov. Tak to tu máme tu, v počiatkoch. Práve preto, že aby aj oni dostali špeciálnu službu. A na tú službu nemôže byť než hoci kto určený, osvedčení ľudia, ale tá služba je prorocká. To je veľmi zaujímavé. To znamená, ak slúžiš, povedzme v takejto vrstve starostlivosti o komunitu, o finančnú, o správu, o poživeň, o to, aby bežala, tak na to musíš mať Božieho ducha, na to musíš mať prorockého ducha. Dokonca na to budú určení špeciálne, vkladanými rukami. Tak to je veľká starostlivosť, veľká zodpovednosť a starostlivosť. A potom posledné verše sú, aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Ja som si to vždy tak uvedomil, že bolo trošku málo, som to znovu tak pozeral, je to veľa, tam sa píše o množstve kňazov. To je ťažká otázka, koľko bolo tých kňazov, koľko slúžilo na tomto chrámovisku. Tá sú 10 000. Niektorí odhadujú, že zhruba 18 000 mohlo byť v Ježišových časoch v Jeruzaleme. A teraz treba tiež ďalšiu takú poznámku k tomu uviesť, že to nebola vysoká aristokracia. Kňazi neboli len tí nejakí najvyšší, len v zlatých rúchach oblečení. Ak by ste neverili, skúmajte Deuteronómium a v Deuteronómiu Mojžiš ich radí týchto levitov z tej nižšej vrstvy kňazov, boli viaceré vrstvy, tak ich radí k tej triáde tých chudobných, tých mizerábilých, k tým vdovám, sirotám alebo cudzintom, skoro aj leviti, akože majú nič, taký slabší štatút. Možno si pamätáte, prečo majú slabší štatút, lebo leviti nedostali ani zem, aby na nej mohli bývať. A preto mnohí boli aj chudobní. Je tam napísané, že Pán bude vašim dedičným podielom. No dobré, ale z toho sa celkom nenaješ, si povieš vždycky. Potrebuješ aj jesť, takže oni často mohli byť aj chudobní. A preto tá zaujímavá vec je, že títo nábožní by sme mohli dať, tí, ktorí trošku boli blízko pri Pánovi v službách, veľa kňazov poslušne prijalo vieru, priamo ako tou počúvaním prijalo vieru. Prečo prijali tú vieru? Lebo videli, že tá komunita naozaj nezanedbáva tých slabých ľudí. A to znamená, z tej slabšej skupiny ľudí prichádzajú ďalší noví učeníci. To teda určite nie je len na zahodenie, že keď sa uvedomí, že títo
kňazi, tí, čo slúžili v chráme, hovoríme o tých starozákonných kňazoch, nehovoríme o starších presbytoroch, tí, ktorí boli chudobní, možno nemajetní, že tí sa priedali na túto vieru. Tak tí, čo boli chudobní pánovi, tak dokázali pochopiť, že toto je naozaj veľká cesta. Takže sme mali nádherný text, alebo máme nádherný text. Paradox úspešnej komunity. Keď sa to všetko začne rozvíjať, vznikne veľké množstvo problémov vnútri. Spor v Jeruzaleme vlastne nebol taký celkom, že teologický. To bol celkom sociálny, spoločenský taký problém, ktorý bolo treba vyriešiť. A ako ho vyriešili? Že dali zdieľať tú svoju autoritu alebo aj tú svoju službu. No a keď vybrali na to ľudí, ktorí sú osvedčení, u ktorých charakter je dôležitejší ako len jedna partikulárna schopnosť vyriešiť, tak to spoločenstvo rozpoznalo v tých ľuďoch osvedčených aj ďalších, ktorí dobre viedli tú komunitu a bude to mať efekt. Že z dobre vyriešenej krízy rozdelením moci a autority vlastne začne rásť to spoločenstvo, lebo tým končí aj tá naša stať. Božie slovo sa šírilo a počet učeníkov v Jeruzaleme veľmi rástol. Počet učeníkov, aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Takže ak by bola len solidarita, len nejaký taký slogán, ktorý máme na papieri napísaný, o ktorý sa oháňame a skutočne nepomáhame iným, no už tak potom ťažko môžeme očakávať, že budeme hýbať komunitou alebo že budeme hýbať srdcami ľudí. Ale ak naše skutky, ak spoločenstvo dokáže rozumne riešiť aj sociálne problémy, tak to určite bude mať dopad. Nie len preto, že niekto sa naje z toho, ale preto, že skutoční nábožensky vnímajúci ľudia to rozpoznajú, že tu sa šíri Božie kráľovstvo, Božia cesta. Majte sa dobre, srdečne vás pozdravujem od Baziliky Svätého hrobu.